Ahoj, tu je Naty. Dnes budem pripravovať kuracie stehná s čínskou kapustou. Umyté a osušené kuracie stehná som z oboch strán posolila. Vo väčšej panvici som si zohriala olej. A stehná som z obidvoch strán niekoľko minút z prudka opiekla. Potom som ich presunula na pekáčik a ešte som piekla pri teplote 180 stupňov asi 25 minút. Z čínskej kapusty som odstránila hlúbik a pokrájala som ju na menšie časti. Dobre som poumývala a vložila som do panvice, kde sa predtým piekli stehná. Pridala som soľ a zakryté pod pokrievkou som nechala podusiť asi 10 minút. Potom som pridala hrášok smotanu na varenie a ešte chvíľu som povarila, aby sa odparila prebytočná tekutina. Dobrú chuť. A chceš vedieť viac o živote takej obyčajnej žienky domácej, urob klik na odberík.